Manžel britskej kráľovnej, princ Filip, ktorý zomrel vo veku 99 rokov, sa preslávil množstvom bezprostredných výrokov. Pri návšteve Kene sa mladej predavačky kvetov spýtal: ďakujem, madam, ste naozaj žena? Však? Britským študentom na stáži v Číne zase odporúčal: nezostávajte tu príliš dlho, inak budete mať šikmé oči. V roku 1988 gratuloval Britom, ktorí sa vrátili z Papuí Novej Gvineji, takto: dokázali ste to, neboli ste zjedení. Keď mu počas slávnostnej večere v Ríme talianský premiér ponúkol talianské víno, odpovedal: bože môj, prineste mi radšej pivo hociaké. No a pri návšteve v Nigérii pošepkal, to som videla v takom dokumente, prezidentovi Obasaniovi, ktorý bol oblečený v tradičnom domorodom odeve, toto: vyzerá to, že ste pripravení ísť do postele, priateľu. Ja svojho času prišiel do Afriky a tam mu predstavili také dve moslimky, ktoré mali zahalené tváre, tak ako my teraz väčšinou, keď sme na verejnosti. A on im podával ruku a povedal: myslím, že sme sa už niekde videli. Ja som ho za to mala veľmi rada, za tento druhý. Viete čo, on bol úžasný v tom, okrem iného, že dokázal, že aj keď aj manžel kráľovnej nemusí strácať dôstojnosť, že áno, nemusí byť len taký prívesok, ale môže byť rovnocenný partner takej úžasnej osoby, ako je kráľovna. Môže ju aj zbiť doma. Ono je, čo ju napadlo. Zrejme nemá manžela. Ale jeden náš občan, možno aj... Dáma má prednosť. No. Jeden náš občan, možno aj vtipného princa Filipa prekvapil. Ja som to kdesi hovorila, možno aj tu, ale prepáčte, že to zopakujem. Bola anglická kráľovná so svojím manželom na Slovensku a boli aj na hlavnom námestí v Bratislave. Hlavné námestie bolo obohnané takými zábranami a ľudia sa tlačili pri tých zábranách, lebo každý chcel zblízka vidieť kráľovský pár. A ja som sa tam tiež teda natlačila a vedľa mňa stal jeden človek, ktorý hovoril, že jeho syn študuje v Oxforde a je mimoriadne múdry. Tam ho každý obdivuje a dokonca ho už aj v Londýne strašne veľa ľudí pozná, že on je na ňo tak strašne hrdý. A medzi tým chodil kráľovský pár s tlmočníkom okolo tých zábran a kráľovna podávala jednotlivým ľuďom ruky. A keď sa priblížili k nám, tak ten dotyčný chvastuň tak vystrčil ruku, podal kráľovnej a povedal: pani kráľovná, som skalický, hovorí vám to niečo? Ale vtedy volala kráľovna svojho manžela: poď, chcú nás fotografovať. A on povedal: veď nás fotografovali pred pol hodinou a odtedy sme sa nesmeli. No, keď chce človek v každej vete povedať bon mot, tak niektorý nevíde. Príkladom je náš, teda nie náš, ale český prezident Zeman, ktorému to niekedy vyjde, niekedy nie. A podobne aj s ním to bolo. A že vraj za niektoré jeho hlášky, alebo takéto vtípky, sa aj rodina hanbila, že ho napomínala. Ale niektorí boli skvelé. Ja som si vybral napríklad, že pri stretnutí s britským spevákom Tomom Johnsonom sa ho princ na margo jeho hlbokého hlasu spýtal: čím kloktáte, štrkom? Alebo svojej manželke, kráľovnej Alžbete II. Po slávnostnej korunovácii povedal: kde si vzala ten parádny klobúk? A o svojej školskej dochádzke, toto je výborné, o svojej školskej dochádzke povedal: mojím najobľúbenejším predmetom v škole bolo vyhýbať sa zbytočnej práci. A počas návštevy Austrálie sa stretol s domorodcami: ešte stále po sebe hádžete o štepy? Spýtal sa ich. A o svojej dcére, tak to už je vrchol, princeznej Anne, keď mala 65 rokov, povedal: keď niečo neprdí, alebo to nežerie seno...